Volám sa Marika Naďová a mám 14 rokov. Tancujem už od svojich 3 rokov. Môj tanečný partner sa volá Tomáš Kiš, má 13 rokov. Spolu už tancujeme 7 rokov spoločenské tance. Haló. Ahoj, už si tam? Ja som na ceste. Ja som už na parkete. No iste. Trénujeme každý deň niekoľko hodín aj s viacerými trénermi. Ak by ste sa ma spýtali, čo pre mňa znamená tanec, povedala by som v skratke všetko. Úplne všetko. Tanečník nemá čas chodiť von s priateľmi. Aj láske sa zatiaľ úspešne vyhýbam. Only you. Ročne absolvujeme v priemere 25-30 súťaží, čo znamená, že si každý víkend sadneme do auta a ideme na súťaž. Naše výsledky. V roku 2016 sme sa stali majstrami Slovenska v štandardných tancoch. Boli sme druhí vicemajstri v 10 tancoch. Reprezentovali sme Slovensko na svetovej súťaži v Stuttgarte. Tento rok sme sa dostali do vyššej vekovej kategórie junior 2 a na majstrovstvách v štandardných tancoch sme získali 5. miesto. Na slovenských pohároch sme sa už tretíkrát umiestnili na 3. mieste. Na medzinárodnej VDS súťaži v Košiciach sme sa umiestnili na 4. mieste v štandardných tancoch. Aby sme sa mohli stále zdokonalovať, je potrebné, aby sme sa zúčastnili okrem pravidelných hodín aj tanečných kempom, či doma alebo v zahraničí. Na týchto kempoch máme príležitosť mať hodiny s trénermi svetovej špičky. A to je veľmi nákladné. Ak by sa mi podarilo získať vašu priazeň a podporu, peniaze by som použila na účasť na týchto zahraničných kempoch. Ahoj! Alok sa nám začína tréning, musíme ísť. Ahojte! Sorry.